No, a sme tu znova. Tentokrát Carlos a jeho Shikishima. Shikishima. No, ideme Shikishimu. Vy ste vedeli ako poradný strelec 510. No ale mám 100 chutí, ty vole, to vybustí. Dáme na to. Dáme na to zvuk, poď. Dajme na to zvuk. Efekt palby. Cvak. Asi to cvak. Zvuk nižšie. Tak. To je on čo. Well done, commander. No. No, ukáž tu zostavindu. 9, 10 a 2, 11. Satsuma, Satsuma, pekne. Kto máte sluchatka, pozor na to. Jako to si treba sem tam užiť. Toto dokáže Shikishima a Satsuma. Teraz rozmýšľam, či by si podobný efekt dostal z Incomparable. To sú tri lode, ktoré tam majú akože 500 plus. Ale je to krásne. Kamaráde, vystrelíš a normálne, ako náhle to máš na sluchatkách alebo niekde, tak to dunenie a tá ozvena z toho neskutočného výstrelu a je neuveriteľné. Ako fakt, niektoré tie delička tu majú strašne krásne zvuky. Ja to mám kvôli streamu samozrejme stíšené, pretože tam sa počúva všetko možné. Hlášky, kraviny, môj hlas od rána do večera, že? Ktorý pravidelne ruší ten chat pri sledovaní tých komentovaných replayov niekedy. A tak no. Každopádne v tom videjku predtým som vysvetloval, prečo na YouTube nezmi tak často, nebudem sa opakovať. Tak keď náhodou niekto klikol na Shikishimu skôr, tak ako vysvetlenie k takému miernemu poklesu aktivity na YouTube máte samozrejme na Goldnovi. Vermon je záznam zo streamu, lebo som slúbol, že ho tam cvaknem. Keďže ja a Vermon, my sa nemusíme. To je kombinácia, ktorá nefunguje. To bol celkom pod neho. Či? No ty vole! Dobre! V tom prípade asi by sa mal lepšie mieriť. No. Každopádne Shikina ako taká je veľce príjemná. Trošku zaostáva v jednej veci Shikishima aktuálne, pretože táto hra funguje na princípe každá loď má nejaký pancier a plus nejaký kaliber aké ráži tých diel, ktoré má. A celý princíp hrania a dávania fakt veľkého damage je v tom, že musíte vedieť, čo si s tým vašim kalibrom dokážete dovoliť voči nepriateľovi. Ty vole, parádne sú to zvuky. Toto bude krásne. Jaj. No. A väčšina lodí začína tým kalibrom, keď budeme brať ten top tier, fakt začína niekde okolo 400, to znamená 406, 421, 457 a podobne. Potom tu máme také excesy, úplne extrém. Koden točí doľava, ne? Jep. Ňom. Torpedoes, dead ahead. Tu sa zje igra torpeda. Počkali sme si, jo. A potom tu máme také excesy, ako je napríklad Yamato, ktoré má 460. A ten rozdiel tých 3 mm proti napríklad Thunderovým 457, Kremlinovým 457, Mohajo 457,5 je, že skúste si predstaviť, že útočíte s týmito loďami na Montánu. Ale idete na Montánu čelne, hej? Nestojí vám bokom, idete na ňu čelne. To znamená, ja to neviem otočiť v tom replay, ten pohľad tej kamery. Krásny hit do Johana, nádherný sa dotočil. Fantastično. Pekne, Carlos, pekne. No, strelate mu čelne. Samozrejme, Montana s jej pancierom pred ním, všetky tie 400-kové 406-kové a sranda vystrelí proste od dinga.
4-5-7 ju takisto neprestreli, pokiaľ si dobre pamätám. A do toho dojde Yamato, ktoré má len o 3 mm viacej, to znamená o 3 mm má väčší priemer. A tie 3 mm urobia to, že čelne dokážete citadelovať Ajovu, teda Montanu, jo? Ajovu tiež, ale akože Montanu. Dokážete čelne jej dať citadelu. To je ten obrovitánsky rozdiel v tých milimetroch, v tých pancieroch. Zrovna včera sme si to ukazovali na streame. VGčko vydala nové videjko, odporúčam, kto náhodou nevie. Je fakt celkom pekne spravené, tak musím uznať, že tie videá robia pekne. Takže Yama to bol taký ten akože extent, ktorý chcel každý, pretože vedel si, že keď sa ti mierne nahuluje nejaká loďka, tak samozrejme ty máš tak veľké a silné delá, že to doslova dokážeš prestrliť, jo? Neskutočná výhoda vo veľa situáciách, pretože hráte bitevka na bitevku, nechcete byť bokom. A do tohto celého sranda šáku Yamatového sa VGčko rozhodlo vydať, a ja teraz neviem, ako dlho je Shikishima hrať, či už 3 roky alebo možno 4. A Shikina bola za oceľ, pokiaľ sa nemýlim. A došla vtedy s experimentálnymi 510 mm delami, čož v podstate bol že úplný prepal oproti normálu. Teraz vidíš prečo, jo? Bum, dotočenie do broadside ešte. Keď 460-ky dokázali fakt už penetrovať naohľované bitevky na desiatke, tak 500, ty vole, ako pomerncúva dozadu tadiaľ a sace ma druhou stranou, kámo, toto je normálne halúzek svina, to je normálne akvabely, môže ísť, no, to je jedno. Jo, a došli 510-ky na Shikishime, tak samozrejme tá Shikina, to Yamato v tej chvíli, Jäger sa ozval. Ty bol nejaký slabý Jäger, ne? Ja sa kde v tej Shikishime, tak Jäger si zo mňa robí trhací kalendár. No. Došla Shikina a v tom momente to Yamato bolo také, že prečo chcem hrať Yamato, keď tá Shikina s 510-kami síce nemá, Yamato má 3x3, Shikina má 2x3, alebo 3x2, to je jedno. A oveľa vyšší kaliber, to znamená citadelový damage není 16, ale 19 000, mám taký dojem, a podobné parametre. Takže prečo chceš hrať Yamato? Áno, Yamato s legendárom je akože fajn, presné. Shikishima nemá na sebe legendár, ale Shikishima nemá špatnú trajektóriu celkovo. Není to taká brokáda ako Yamato, takže tam ti to až tak nevadí. Máš každopádne oveľa väčší potenciál toho, čo dokáže spraviť, a samozrejme plus Ježiši, kámo, ten Jäger je ale hodne špatný. Jak on ide len rovno? Nie, normálne, ja nemôžem komentovať ďalšie replay, ja sa akorát naserem pri tom. Jäger možno, že ho nestrpil, čo to za brdol? Jo. A strašne ľudia začali, že Yamato sa prestalo hrávať a každý, kto mal oceľ, tak bum, Shikishima, a išlo sa. Vedel by som o jednom pánovi rozprávať. No a potom, keďže matchmaking máme, aký máme, potom došla Teta Satsuma. A Teta Satsuma je tier 11-ková japonská bitevka, ktorá je v podstate pokračovaním Yamata. Je voľne výskumateľná, to znamená, ako náhle máte Yamato, tak sa dostanete k Satsume. Samozrejme plus teda kredity, keďže je to super bitevka, tak to stojí teda 50 mega pre istotu plus minus autobus. No a oproti tejto našej Shikishime má nielenže štvrtú väžu dvojkovú, to znamená má 4x2 8 510 mm kanónov, a do toho celého má špeciálnu funkciu na F-ku, kedy ako náhle sa vám nabije výstrel, teda respektíve nabije to F-ko, čož nabíjate tým, že triafate ciele, a dokonca stačí, že to len dopadne vedľa cieľu v tomto prípade, tam nabíja postupne F-ko, tak pri F-ku máte disperziu, to znamená rozptyl granátov o 35% nižšie, keď ho zapnete. To je jeden výstrel, dáte sobe akože presnejšie ako všetky ostatné o tretinu.
To je... je a to práve spôsobilo, že z tej hry tá Shikishima ako taká totálne vymizla. Pretože... ale fakt, to je proste holý fakt pri tejto lodi. Keď bolo Yamato, nikto nemal na výber, každý chcel Yamato. Hej, pretože samozrejme delá, ktoré ignorujú polovicu uhlov a pancierov, kto by to nechcel strieľať. Došla Shikishima, kto mal ocel a mal navyše a nešiel prvé do Stalinu, alebo už mal Stalina a blablabla. Tuším, Shikishima fakt nie chce vyskúmať, aký leza ocel. Dúfam, že ho nehovorí kravina, mám taký pocit, že asi je ocelová. Tak všetci išli do Shikishimi a Yamato ostalo v prístave. Došla Satsuma a zasa vidíš, buď Yamato, alebo Satsumu. Jako tá Shikishima je znova úplne doslova, tá Satsuma to Shikishimu vymazala z tej hry. A takisto keď sa niekto pýta aj na streame, že ja by som si rád tú Shikishimu zobral, lebo však väčšie delá ako Yamato, tak mu rovno povieš na čo? Veď to nemá zmysel. Jako máš tam Satsumu. No tá je lepšia. Proste celá jedna väža navyše dvojková, vrátanie super presného výstrelu. Jako ideš do toho. Jediný rozdiel je v tom samozrejme, že tá Satsuma akože nemá pridané kredity, no. To je boho 11-ková loď a schválne je to robená ekonomika na nej takým spôsobom, aby ste platili za to, že už v podstate hráte 11-kový tír. Takže kredity do minusu automaticky, potrebujete buď super dobrý výsledok, tuším, so zeleným bonusom, alebo modrý bonus na kredity, aby ste nestrácali v každej hre. Takže tam je to dosť také, že OK. A potom si fakt myslím, že skoro ľudia šahnú po Yamate ako po Shikishime, takže ja s Shikishimu fakt málo kedy vidím. Inak zaujímavý fakt, nelen že Jäger nás netrafil, ale dokonca naše dedečka namiesto toho, aby vytropili celú enemánskú stranu, doslova naháňajú Jägera. Kamo, ty máš nejakú tajnú divíziu. Nejaká halus. Ale pochopím, ako Brisbane s radarom, do toho ísť nechceš. No, sú situácie, kedy mať veľký kanónik je fajn. Ne, čo ti poviem. Otočíš ho broadside-om, pozerá na teba 510 mm lásky, tak vybavené. Vybavené, hotové. No, ako povedal jeden nemenovaný pán, stačí dobre mieriť. Každopádne pokiaľ si užívate túto hru s tými sluchátkami a duní vám už z toho hlava, tak vám gratulujem. Ale fakt, treba si sem tam užiť tie zvuky. Ja to normálne stišujem, proste. Čo chcete po mne, otrčete naše zále, nahrávam replay, tak ako musíme sa trošku užiť, no poď. OK, no Kremlina neprestrelíme úplne, to je zase iná kategória. Ale, keby tie minútar stačí mu zadné delo. Jep, Kremlin bohužiaľ citadelka takto nepôjde. Na toho Minotaura by bolo stačilo len zadné delo. Do citadely priamo. Minotaur nám rozbil gumo. Kremlin ale bude točiť broadside, kámo. My sme tu v nejakom strašne príjemnom ako postavení normálne. Ja to tak, tam to teraz tak pozerám, že oni nám to budú chcieť vychádzať jeden po druhom. Sme na RPF-ku. Ty vole, Minotaur s RPF-kom, čo to má radar? To bol čistý broadside do Kremlin broadsideový. Hezky. Odzadu máme našu Satsumu. To je počuť ešte aj tú Satsumu, kamo. To keď vystrelia tie kanóny počas hry, to sú strašné šupy. Aj keď to dokonca nestrela tvoja vlastná loď, tak počuť, že vedľa teba niekto tých 510 mm má. Strašne krásny zvuk. Fakt, jeden z tých najkrajších zvukov, čo je v celé hre, preto som ho to teraz vybustil. No to čakáme na minionku. Aha. Neviem prečo ideme do nich a dopredu. Úplne tomu nerozumiem. Tam máme Demoina, tam máme Minotaura. No. Demoin. Jop. To nebol dobrý pohyb, ja si myslím, že mal si dostať, kde si bol. Tam si bol hodne safe. No jo. Aj keď si vypustíte zvuky tých kanónov, tak celá tá palba ide, teraz počúvaj, jak to zasviští tie granáty, keď to ide okolo. To je
Hovorím, pokiaľ ste nepočuli niekedy doteraz tie zvuky, keď to máte, že full, na vystrli, tak tá hra má úplne iný rozmer. Fakt, viac vás to vtiahne do toho boja. Pre niekoho to môže byť fakt, že veľmi, veľmi... Oooo, 500 HPček ostalo. Pre niekoho to môže byť veľmi rušivý moment. Pre nich možno si užijú trošku viacej tú hru s tou pravou vojnovou atmosférou v tomto prípade. No zadné dielo natočíme na demojná. No to bol overkill toto. Ale je tam. To je ten Kremlin, ktorého sme bohužiaľ netrafili, keď bol búčkem. Ja vám neviem ukázať tú našu sacemu vzadu, aká veľmi je fullová, alebo no, lebo Carlos na ňu nepozeral, ja to viem prehodiť. Jojo. No jo. To... ňo. Kraken doma. Zjamám o tom. Prebíjanie, úplne teraz to prebíjanie z Krakenu, poď mi. Nelen, že nás healuje, ale... prebíjanie jak hovado. Aha. Škoda. Zhasol nám práve Ujo Pomrn. Tam je. Je ako 16 sekundový reload na 510 mm kanónoch. To je parádina, čo? Jako to už je úplne extrém. No minionka so smoukom. Ale nepríjemná, minimálne to kúše. Jak to lieta okolo. Toto je možno taký jeden z tých efektov. Kedy si uvedomíte, jak mocný ten minotár vlastne je, keby vás to fakt akože šupovalo na broadside. Samozrejme, no chudák pomerne, ako 510 nemá šancu ustať. To... tu je to len otázka času, že či stihneme dobúchať pomerne skôr. Okej. Jäger urobil chybu. Poďme ju potrestať. Poď. Ej, áno. Satsuma odzadu. Trafila sa. Aj to pomôže. Jäger minus. Je to tam. OK. Skore pomerne vyrovnané, že? 9-2-1 k 9-3-0. Jako doslova sa zachraňovala táto hra za každým v posledných sekundách. Jäger dal smoke Minotaurovi a Minotaur je s radarom. Takto RPF-ko mal Minotaur, mal radar, fakt. OK. OK, tak to nebol smokeový Minotaur, ale radarový Minotaur dokonca. To ono pre nás ešte lepšie. To, čo pre nás není dobré, je bohužiaľ to, že máme 50 sekúnd do konca hry a my sme za ostrovom a tá Satsuma je ešte za našimi ďalšími dvoma ostrovmi. Takže, ajaj. Tu treba dať kill. A máme na to, ako sme dve totálne prebustené, brutálne bitevky. A Carlos tu má Krakena s Yamamotom, takže ten reload je šialený. My sa vám potrebujeme rýchlo dostať, že niekoho vidieť a vystreliť. Kamaráde, stíhaš to? Ja si nepamätám. Jo, to bolo jasné, že minionka to pošle, ak bolo na radare. Jo, minionka sa pichne k okraju, aj to je úplne jasné. Neviem, či stíhaš za 10 sekúnd minionku. Neviem, či nebude ľahší pomerň. Jo. Dobrý cvak na pomerná, idú torpeda. Uuuu, nestíli sme. Bysťu. A minionka po jednom. Ej. Ale hovorím, vtipné. To je 510 mm lásky, dobre, že? 326 tisíc. Jaká pohodička. Jako, pozri sa, koľko base expov máme po prehre. Dobre? Toto je prehratá strana, jo? Táto strana naľavo prehrala. Máme 2100 base expov po prehre. Kámo, toto by som si celkom pozeral ako výhernú hru. Toto byť výhra, tak to by boli iné šupy. To ti hovorím.
milión doma. No tá Satsuma určite milión doma nemala. Ale to je tá kombinácia toho, že keď máš fakt extrémne silné dela, musíš ale pochváliť Karla spätne aj dedečka svoje, že fakt išli potom Jägerovi, že ho dohnali, plus toho Jägera teda, že teda ten ťa mal doslova jak na podnose na tom kraji, ten si mohol s tebou robiť čo chcel a nerobil, buď rád. Každopádne, jak sa hovorí, šťastie praje pripraveným, takže taký výsledok tej hry je úplne úžasný. 326 tisíc. Ja si pamätám svoj úplne pôvodný damage record, to bolo s Gekačkom a to bolo 324, takže až potom došli tie litodlovky, kde som dal 306, 305 alebo koľko. Takže 326 by mohol byť Karlsov nový damage record. Fakt, krásne číslo, krásne. A keď si zoberiete tú hru, tak na pohodku, ne? Zasa, žiadny stres, v pravej ruke rum, v ľavej cigáro a ideš, klikáš si a pohoda. Niektoré, hovorím, niekedy keď sa tá hra tak nejak akože zíde dokopy, aj tých pár skutočností, že tie animácie idú tak pekne a aj tí tvoji robia niečo užitočné, tak ty dokážeš pak pri úplne, že jak sa hovorí, že pri minimálnej snahe dokážeš zahrať extrémne krásnu hru a je to proste vidno. Fakt, je to vidno a je to strašne príjemné sa na to pozerať celkovo a musím povedať, že aj napriek prehre, tak pri takejto hre si zase spokojný. Ja si myslím, že toto je ten druh hry, kedy aj keď prehráš, tak si povieš, a ty vole, ale dobre som si zahral. Však ako nastrelaného damage mám na 3 hry dopredu. Úplne super. Takže Karlosovi ďakujem veľce krásne za poslednú replayu. A vám ďakujem za pozornosť. A ešte pozriem, či tam ešte nemám niečo ďalšie, že by sme hodili ďalší von. A keby náhodou nie, tak samozrejme zase klasika počujeme na Twitchi. Jop, denne. Samozrejme zopakujem tú otázku z toho videa predtým. Pokiaľ chcete mať viac videí na YouTube a viac obsahu pre YouTube-ový kanál môj a chceli by ste to len z toho dôvodu, aby ste teda mohli mať tie misie a boli by ste ochotní platiť tých 99 centov, eurocentov, to znamená necelé euro, a aby ste dostali špeciálnu misiu, prosím napíšte to dole do komentára pod video. Pokiaľ vás bude minimálne 10 až 20, tak budeme sa viacej venovať YouTube. Pokiaľ to fakt nemáte záujem, tie peniažky idú mne, to je priamo ako predplatné u mňa, ale musím to spojiť s VGčkom, to znamená, mali by ste špeciálne misie od Wargamingu. Ale tie peniažky boli pre mňa, len teda ako hovorím, z eura samozrejme nebudem hovoriť, že z toho mám, ja neviem, ani neviem koľko. Na YouTube popravde ani neviem koľko z toho eura by som mal, z toho členstva, fakt neviem. Asi viac ako z Twitchu, ale to je jedno. Tam ide o princíp, či chcete misiu, lebo hovorím, zopakujem to. Tie misie väčšinou majú v sebe 1500 komunitných žetónov, sem tam superkonťák, ale, hej. Neviem, či sa to úplne oplatí, ja neviem, koľko z vás je čisto naučených, že by platilo len členstvo na YouTube. Takže to si musíte povedať vy, jo? Ja som ochotný sa vám prispôsobiť len teda. To je takáto otázka na záver aj tohto videa, keby náhodou nikto nepočul to minule. Takže díky moc za pozornosť, prosím napíšte mi toto do komentáru. Samozrejme, Karlosovi ešte raz gratulka k super dobrému výsledku. A my sa počujeme na budúce. Papi.